Vítame vás v dnešných introspektívach. Dnešným hosťom je Ondrej Krajňák. Ondrej Krajňák, úžasný klavirista, hudobník. Niekto povie, že jazzový klavirista. Ja by som povedal hudobník v prvom rade, ktorý hrá úžasným spôsobom na klavír. Vítaj, Ondrik. Ďakujem. Sme veľmi radi, že ti to vyšlo a že si prišiel, že si venoval svoj čas, pretože svoj čas delíš medzi cestovanie, komponovanie, koncertovanie, rodinu a ešte nejaké ďalšie veci prípadné. Voľnočasové aktivity, ktoré sú tiež dôležité preto, aby všetky ostatné oblasti nášho života mohli fungovať. Čo je teraz taká tá hlavná činnosť, ktorou sa zaoberáš v týchto posledných dvoch týždňoch? No, chystám sa na šňuru s triom Otta Henica, českého bubeníka, takého známeho toho českého leva napríklad, s ktorým už spolupracujem nejak dlhšiu dobu, myslím, že aj už pomaly aj 9. alebo 10. rok. Totižto my sme sa zoznámili ešte v čase, keď som v podstate robil nejakú kariéru, alebo som žil určitú dobu v Prahe. To som mohol mať tak 24 až do tých 27-8 rokov som tam pôsobil s českou jazzovou scénou a kde sme sa stretli náhodne na nejakom kšefte, koncerte, myslím, že v Redute, v jazzovom klube. Náhodne zaskakoval nejakého bubeníka. A tak sme si padli do oka. V podstate tá muzika nám vyhovovala. Najlepšie povedané, že nám to spolu vyhovovalo. Celý ten systém, ktorý sa tam dial ten večer. Už si nepamätám presne, že čo to bola za hudba, či to bolo jazzový koncert. A s kým som tam už hral, už si to nepamätám. Ale viem, že tie energie, proste tie póly spolu komunikovali. A zhruba asi o 4 roky alebo o 5 rokov mi zavolal ten človek, že ja som ten a ten a potreboval by som ťa na koncertnú šňuru do Bulharska v triu. Klavírnom, že kontrabas, bicie, klavír. A tak ja som sa potešil, samozrejme. A my sme, neviem, už asi 12 koncertov sme asi pravdepodobne mali. Si to nepamätám presne. A stretli sme sa v Bulharsku pred koncertom asi 2 hodiny, hodinu. To je dosť včas. Asi. Niekedy to je v podstate aj lepšie možno. Pretože čo by sme už nacvičili za nejakú krátku chvíľu predtým, keď tá kapela spolu nikdy nehrala profesionálne, len. Hej. Čiže niekedy sú tieto veci možno, že lepšie. Keď to sadne, ale človek sa pripravuje, lebo pretože tá šňura bola, ja neviem, 3 mesiace, 4 mesiace dopredu už známa, že pôjdeme. Každý sme doma niečo cvičili, každý si niečo priniesol, nejaký ten svoju tú koncepciu. Ktorý s nami hral na kontrabas Štefan Pišta Bartuš. Áno. Dokonca. No ale on o to celý večer za mnou chodil a vypytoval sa ma, že hele, tak co budeme hrať? A ja som sa tak na ňo pozeral, tam som popíjal to pivo a hovorím, ja neviem. Že zbytočne sa ma to pýtaš, pretože toho je veľa a uvidíme momentálne na pódiu, že jaká bude situácia, čo bude najvhodnejšie. A niekedy tento prístup je správny, preto o tom hovorím, niekedy ten prístup je taký správny, že keď sú to profesionálni muzikanti, ktorí sa trošku nejak poznajú alebo majú tú spoločnú filozofiu, tak, tak by to mohlo by si to sadnúť, celá tá muzika a môže z toho byť fakt ako umelecké dielo vzniknúť. Ale čiže, lebo o to vlastne není zvyknutý na to, vždy je zvyknutý na tom, jak sa deje celé tej branži, ten systém, že
že playlist dopredu sa pripravuje a vieme už každú ďalšiu skladbu, ktorú budeme hrať a vlastne sa nejak človek pripravuje. Ja som zvolil túto cestu, pretože on sa niekoľkokrát ma ešte chodil vypytovať, on si myslel, že som na niečo prišiel, alebo že mu niečo prezradím. Hej. Tak už keď u mňa keď u mňa neúspel, tak išiel otravovať pištu Štefana, kde mu Štefan ma už pozná dosť dlho a so mnou má niečo odohraté, v podstate sa poznáme od detstva. Tak mu hovoril, to úplne zbytočne sa pýtaj, lebo ten človek ti to teraz fakt asi nepovie. A je dokonca natočený aj ten koncert, nejak amatérsky, ale je z toho festivalu. A po nejakých rokoch, keď som sa k tomu dostal, že som si to mohol vypočuť, myslím, že to je úžasný celý koncert, ktorý... Že krásny zážitok. Bol to, myslím, že to dopadlo dobre, že si to sadlo celé. Ten prvý koncert. A na základe toho prvého koncertu sme už odvíjali sa a pokračovali sme ďalej na šňure, kde sme niečo menili, kde sme si už aj niečo aj povedali potom k tomu. A každý ten koncert bol úplne iný. Aj keď sme hrali niekedy ten istý repertoár, ale bol úplne diferentný od toho prvého a skončil ten koncert, ja neviem, kde sme to hrali, posledný a aj je natočený, už z nejakou televízii som to nejaký záznam som videl a počul a ten koncert mal, ten bol úplne, úplne diferentný a obrovský rozdiel medzi tým prvým, ktorý bol úžasný a je dodnes nejak, si myslím, že dobrý, tak ten posledný bol už na úplne inej úrovni, samozrejme. Čiže to bola taká skúsenosť prvá z moja s Otom Hejnicom. Keď sa môžeme zastaviť pri tých koncertoch a pri tomto, mňa zaujalo to, že niektorí hudobníci sa strašne vyhýbajú tomu, aby zhodnotili to, čo sa dialo, toho, čoho sa zúčastnili, že si dávajú na to strašný pozor a nechcú to nejako pojmenovať. A mne sa páči, že vlastne ty máš k tomu vzťah, máš na to názor a máš k tomu postoj, že to, čo sa dialo, že proste si zodpovedný. Vieš, že vieš, lebo keď predpokladám, že je to tak, že vieš, ktoré tam veci boli aké. Že z niektorých si bol strašne rád a z niektorých... Áno. Tak nemal som vo zvyku v minulosti ešte väčšej minulosti vlastne počúvať svoje koncerty alebo svoje nahrávky a čekovať sa. Ešte keď som bol mladší, ja neviem, tak som to nerád robil, pretože som sa mal nejakú obavu z toho alebo rešpekt sám pred sebou. Lebo však, vieš ako to je, umelci sa neradi sami čekujú a počúvajú sami seba. Neradi, pretože vedia, že to mohlo byť vždy ináč, alebo čo preto mohlo byť urobiť, čo sa preto mohlo urobiť predtým, aby to bolo lepšie a tak ďalej. Tak, pretože máme tú svoju víziu aj pohľad tak... Pohľad tvorcu. Tak či? V podstate áno. Áno, určite. Ale človek sa musí naučiť sám seba kontrolovať a počúvať a s tým vlastne sa... Smerujem k tomu aj, že či dokážeš byť poslucháčom aj toho, čo si sa zúčastil, takým, ako by trošku aspoň nezainteresovaný. No, teraz to už robím. Teraz to robím často, pretože ak si hovoril o tej zodpovednosti, berem zodpovednosť za to, čo som vlastne vyviedol. Hej. Pardon. A tak sa snažím počúvať, aj som sa naučil, lebo hudobník sa musí naučiť vlastne počúvať sám seba. Je to v reálnom čase, keď hraje, alebo až aj keď počúva tú nahrávku, ktorá už, áno, už je vlastne, už sa nedá zmeniť, hej? Čiže už je tam. Už je tam, hej? A toto učia aj na školách, aj na hudobných školách, aj na konzervatóriách, na stredných, alebo vôbec učia na školách tých študentov počúvať sa v reálnom čase, sa naučiť počúvať. To je najdôležitejšia vec, pretože tam sa človek čistí a uvedomuje si či už problematiky, alebo aj tie krásne kontrasty, ktoré vznikajú a tak ďalej. Naučiť sa počúvať, to je veľmi dôležité.
niekomu to trvá dlhšie, ako mne to trvalo trošku dlhšie, kým som sa už... Pri cvičení som nemal s tým problém, hej, v tom reálnom čase. Ale vždy, keď sa už niečo udialo, tak som mal taký rešpekt, tak som bol taký bojazlivý k tomu pristupovať takým spôsobom, že aj poďme si to vypočuť, však to bola len sranda. Nebola, pretože... Bolo to naozaj. Bolo to naozaj, čiže ten prístup bol taký vždy. Ale už v poslednom čase s tým absolútne nemám problém. Práve, že čekujem sám seba a snažím sa na základe toho ešte ďalej rozvíjať, ďalej nejaké tie možnosti, ktoré sú tam. A s týmto súvisí ešte ďalšia otázka, taká, čo sa týka počúvania. Že zvykneš aj počúvať hudbu čiste ako poslucháč, že bez toho, že by si ju hodnotil, analyzoval ako hudobník a že, že ju iba vychutnáš. No, vieme, že hudba v úvodzovkách je taká slepá ulica. A už keď sa do nej raz dostaneme, ťažko z nej je vystúpiť von. Preto umelce je to už ani nemožné sa nejak obrátiť a vracať sa niekam von. A ani sa nedá, keď už je niekto hlboko zainteresovaný. V podstate sa vypnúť túto stránku. Nedá sa to vypnúť. Ani sa nedá z tej slepej uličky nejak výsť možno. Dobre? Ale nedokážem to takto, ako ty hovoríš, že počúvať len ako bežný poslucháč. Nedokážem, pretože to nejde už. To sa nedá vypnúť. Už je tam tá skúsenosť. Akokoľvek by som chcel k tomu pristupovať, nejde, lebo pretože ma to núti, tie myšlenky núti. Neviem to vypnúť, nedokážem to vypnúť. Zatiaľ nie. Vždy to nejakým spôsobom musím analyzovať. Akokoľvek by som chcel, alebo nie. Vždy tá kritika ide. Proste tam je. To človek má v sebe a už jak si od detstva zainteresovaný, tak vlastne nikdy si to nepoužíval od mladá, tak to človek ani nevie používať v podstate. Z mojej skúsenosti neviem, či by som dokázal úplne vypnúť. Neviem, asi nie. Nedokážem. To by musela byť veľmi, veľmi silná, veľmi silný zážitok, veľmi silná hudba asi, ktorá by to vypla. Neviem. No, možno. Ale neskúšal som to nejak sa tomu venovať, ale myslím si, že to je pre umelca nemožné. Tá muzika ide non-stop. Či spíš, alebo si na prechádzke, tak tie veci stále ti to hrá. Non-stop idú. Thank you.
Ako sa ti prihodilo, že si sa dostal na pôdu jazzu? Kde je začiatok toho príbehu tvojho s jazzom? No, tak to už budem musieť začať od toho útleho detstva, pretože... Pamätám si, keď si mal 12 rokov, že už som ťa videl hrať na jazzovom festivale. Áno. V Žiline. Ja som začal už skorej, no, s jazzom. Totižto otec môj je profesionálny hudobník, ktorý vo veľkej minulosti, keď on bol mladý, tak hrával swingovú hudbu a venoval sa improvizácii a kvázi jazzu, ale to bola vlastne swingová. V tom čase to bola tanečná hudba. Ale nie. Áno. A je to úžasné, keď jazz stále ešte dokáže byť tanečná hudba, keď ľudia tancujú. A otec ma k tomu dostal, pretože po voľnom čase, keď chodil na voľný deň domov, alebo na voľné dva dni, raz do týždňa, zo zahraničia, tak si niekedy za ten klavír sadol s cigaretkou, s popolníkom a s fľaškou koňaku. A ja som bol také malé dieťa a hral som sa pod tým klavírom a počúval som ho vlastne, jak hral. Hral staré Everliny, staré krásne šmúzovú muziku. Hral napríklad skladbu Charlieho Chaplina. Poznáš to? Tuto nie. Charlie Chaplin. Ako sa volá táto? No, tak to už bohužiaľ to vlastne neviem, ale myslím, že to je skladba, ktorú pozná celý svet. Napríklad takúto muziku, ktorá bola proste ležerná, krásna, evergreenová, ale hral aj jazzové štandardy, ktoré som vtedy prvýkrát zaznamenal u neho. A hlavne nosil zo zahraničia platne v tom čase, v 80-tých rokoch, som ho mal 3-4 roky, v 82. Donesol platne, vtedy nosil platne o Žara od George Benzna, alebo ja neviem, Chaka Tak bol taký známy, Mezzoforte, v tom čase Cassiopeia. A tieto kapely fusionovo, jazz funkovo, rockovo, jazz rockovo a tak ďalej položené. To bola tedy tá taká silná vlna. Taká krásna vlna dobrej, dobrej muziky. Rytmickej hudby. No. A to si myslím, že stiahlo ohromne veľa ľudí a umelcov k tomu, aby sa v budúcnosti venovali alebo starali o jazz a boli niekedy jazzovými muzikantami. Myslím, že aj u obyčajných poslucháčov, určite, ktorí sa nevenovali nejak jazzu, tak to boli také tie začiatky, ktoré vlastne tie prvé svetielka, že wow, aha, to je hudba. Ale cez to sa prechádzalo k tomu už kvázi komplikovanejšiemu jazyku, náročnejšiemu muzike alebo jazzu a tak ďalej. Čiže to sme počúvali, tu sestry moje počúvali doma, pre nich to boli normálne veci, tá muzika, ja neviem. Takže si to púšťali. Čiže si to púšťali. Aj členovia rodiny. Aj členovia rodiny, sestry. Aj keď neboli hudobníci, tak milovali dobrú muziku, lebo však vtedy to tak fungovalo. A to funguje tak, ale to funguje teraz? V rodinách, podľa mňa. Aj teraz, no v rodinách áno. No, lebo, rodinách, áno, v domnických myslím. Áno, to by mohlo, no. Ja mám takú príhodu k tomto, čo to vlastne popisuje. Ako, ja som miloval Pat Metheny'ho a hudbu ako toto a Travis Jamesa Taylora. A moja dcera, keď prišla z prvej triedy, tak mi bude sa nahovoril, že hocko, že... Oni nikto nepoznajú Pat Metheny'ho. Nikto to nám nepoznal, iba ona. Takže, ale funguje to, myslím si, že to je tak. Takže tam to bolo. Tam to začalo. Tam to začalo v podstate. No.
A to začalo. A ty si hneď začal siahať na klavír? No, začal som asi v šiestich, alebo v piatich, možno šiestich. Som začal hrať vážnu muziku. Ja som hral normálne, chodil do hudobnej školy, kde ma učil taký známy to učiteľ v Leviciach, Štefan Dráfy. Výborný Štefan učiteľ. Dráfy. Áno. Výborný učiteľ, ktorý mi dal hodne veľa základu do vážnej hudby a sprevádzal ma popri tých štúdiách na hudobnej škole, popri klasickej hudbe. Ale samozrejme, ja som už inklinoval k tomu, že som hral a počúval som Steve'a Wandera a hral som aj jazz call. Otec mal doma nejakého takého starého krúmara ešte, výborný nástroj, chcel by som to ešte raz mať. A malo to nejakú samohrajku a som skúšal hrať takéto tieto popové veci, šakatak a Steve Wandera, tieto veci. Čiže inklinoval som k tomu, ale však veľmi dobre vieme, ako to bolo ešte v 80. rokoch a za bývalého režimu, že ten jazz nebol nejak propagovaný a nesmiel sa nejak, nebola tá sloboda. Čiže museli sme sa venovať samozrejme vážnej hudbe, kde som vyhrával na súťaže, kde som to bral vážne. Bola to vážna hudba. Lebo to bola vážna hudba. Hej, presná muzika pre mňa, ale dôležitá pre hudobníka vôbec, aby sa mohol dostať k jazzu. Čiže ten prvý ten moment, keď už som začínal improvizovať, asi bol, keď som mal asi 8 rokov. Mm-hmm. Možno. Začal improvizovať a otec raz došiel z Rakúska a hovorí, že to, ty by si mal mať ešte na toto všetko ešte kopec času, ale pôjde si niečo ukážem. Tak mi ukázal, ja si už nepamätám tú muziku, ktorú mi ukázal, neviem, aké to boli štandardy. A učil ma momentom, že čo sa dá, jak sa dá improvizovať inak a jak to treba zveľaďovať a tak ďalej. Takže začal som v 8 rokoch, v podstate v 9 rokoch už som mal svoje trio postavené. Už som komponoval muziku. Už som myslím, že vo veľkom improvizoval. Mal som trio, kde hral Duro Gergely, bicie nástroje, učiteľ hudobnej školy v Levice, ktorý sa hodne veľa staral v rámci jazzovej spoločnosti slovenskej o management koncertov a tak ďalej. Známy to človek, aj bubeník, výborný a učiteľ. A na bas-gitare hral Ferko Horvát, ktorý je šéf alebo organizátor The Jazz Festivalu. Doktor, hej, pán doktor. A ten hral bas-gitaru. Čiže už som písal muziku, už sme cvičili, ja neviem, denne, do týždňa, 4 krát na hudobnej škole sme pripravovali celý program, s ktorým sme potom už začali vystupovať. A vlastne som už v 9 chodil po jazzových festivaloch, alebo už sme koncertovali. Čiže ty si spomínal už 12, tak to už som mal... Neviem, to bolo v 92. Aha, to som mal 14. Tak 14. 14. No, lebo to boli také tie roky, keď vlastne ja som začal hrať s kapelou a boli sme v tej Žiline na festivale, takže v tých rokoch, to si pamätám, tam som stretol aj prvý raz Ferka Horváta a Ďurka Gergelya, s ktorými tiež moje cesty sa spojili potom na čas. Inej kapele ako Exfony, ale je to zaujímavé, pretože vlastne pochádzaš z Levíc, čo bolo pre mňa moje okresné mesto. Čiže mnohých tých ľudí vlastne som dôverne tiež poznala. A je to fascinujúce, keď človek tak dodatočne zisťuje potom, že ešte vlastne tam sú prepojenia, ktoré nás spájajú a ešte tam sú nejaké... Pretože napríklad o tom Pištovi Dráfim, to som nevedel tiež a vlastne ja som ho tiež poznal od malička, ale v inom kontexte ako zo speváckeho zboru. Mm-hmm. Takže tá hudba ľudí spája a niekedy ani nevedia. Nevieme ako. A potom ty si nemal ten pocit, nestretol si sa s tým, že keď si hral takú tú hudbu ako šakatak alebo skúšal, že sa na to pozerali niektorí ľudia s dešpektom alebo či
že to není dosť, dosť taká hudba. Jazzová? No. Alebo? Áno, alebo že taká dosť jazzová. No neviem, že či by sa na to mohli v tom čase tak, a môžu sa pozerať, a či sa aj mohli sa, ale keď si zoberieme tú vec, tak povedzme si pravdu, toho jazzu tu vtedy veľa nebolo. Toho really jazzu. Takže ako, si ani vôbec o tom neuvažoval. No, tie začiatky boli, no ten šakadák, alebo ja neviem, vôbec ten fusionový systém, alebo jazzroková muzika, vlastne tu bol postavený ten systém celý na jazzrokovej muzike v tom čase na Slovensku. Mm-hmm. Či už bohužiaľ, alebo bohu dík, to už je veľmi... To sú obidve stránky jednej mince. Čiže... V podstate áno, ale viem, že tých 80-tych, a ešte dokonca ešte do tej polovičky 90-tych rokov bol s tým problém, pretože veľakrát sme chodili na jazzové koncerty, kde sa hral celý večer rocková muzika, alebo big beat, alebo rocková muzika s nejakými prvkami, alebo odvetím trošku z jazzu. Čiže si pamätám, že som išiel na nejaké tie slovenské hviezdy v tom čase, na koncert do Levíc, do S-klubu, kde sa robili roky koncerty, a vždy som natrafil na v podstate fusionovú alebo big beatsackú muziku. Málo kedy som sa stretol s jazzom. Keď som sa s tým jazzom už stretol v tom 92. roku, tak vždy boli tu ľudia, ktorí to nosili sem a ktorí to brali vážne, že tá tradícia alebo ten mainstreamový systém musí ísť ďalej a budeme to akože presádzať. Ja neviem, Dodo Šošoka bol taký, ktorým som ja potom hral dokonca vyše 10 alebo 12 rokov, a sme natočili spolu platňu Slovák Jazz Trio. Mm-hmm. Live, nie, platňu. A viem, že Dodo jediný taký, nie že jediný, ale jeden z tých mála, nosil jazzové kapely, kde som sa stretol potom s tým realým jazzom, bebopom alebo harpom, alebo už moderným prístupom jazzu alebo tak. Takže že neviem, myslím si, že ako, vtedy to tak bolo, vtedy ten fusion bol in, 80. roky to bolo in, a to keď sa hralo, tak to mali ľudia radi. Samozrejme, ja som z toho musel odstúpiť, pretože už v tých 8 a 9 rokov som sa začal zaoberať, ja neviem, so štandardami a už s tými najväčšími velikánmi vtedy vôbec sveta, ja neviem, Oscarom Petersonom, klaviristom, a Chico Coreom, Herbie Hancockom, alebo Michel Camilom, alebo ja už neviem, toho bolo hodne, tých klaviristov. Som sa už zaoberal v tých 9 rokov. Ja som už potom nehral nejak fusion alebo jazz rock vôbec. Ne. Hrali sme už mainstream, alebo skôr quasi jazz. My sa snažili ten really jazz hrať. Hej? Úvodovka. Áno. A čo free jazz potom? To free si jazz, sa tiež dotkol? Tak dotkol som sa free jazz, to je vlastne kapusta sama o sebe. A prečo? Lebo hrať free jazz, nepovedzme, že to je komplikované, nemusíme to tak povedať, ale nie je to ani jednoduché. Vždy to je, ten prístup je taký istý, ako akémukoľvek materiálu. Mm-hmm. Lenže free jazz, na to umelec alebo interpret potrebuje mať určité skúsenosti, určitý arzenál niečoho, čo bolo pred tým free jazzom. Čiže z čoho to poskladá? Z tej vážnej muziky už nejaký ten základ z toho bebopu, z toho swingového obdobia, ja neviem, zo všetkých tých možností toho jazzu, z toho stromu. Keď človek má už v sebe, ja neviem, nastrebané toho viacej, tak sa môže do toho free jazzu možno, že púšťať. Áno. Na to bol dosť veľký čas. Ja som myslel, že prvýkrát, keď som sa s tým stretol, tak som mal ma tak 23 rokov, a to už som vyštudoval jazzovú školu v Budapešti a tak ďalej. Čiže na to treba čas, na ten free jazz. A treba mať ohromne veľký arzenál, aby si to človek... Aby mal potom z čoho brať. Myslím, že to platí vo všetkých formách, alebo situáciách. Ale tu na obzvlášť. Tu na obzvlášť, no. A ešte to chce aj potom inšpiráciu a šťastie možno niekedy. Hej, a kolegov, ktorí tomu takisto
tak k tomu pristupujú podobným spôsobom. Ktorí rozumejú tomu. Rozumejú tomu a prípadajú ten prístup k tomu arzenálu. To je free jazz, je trošku komplikovaná muzika. Nerobil som ho hodne. Snažil som sa ho hrať, mňa trošku do neho ponoril. Potom Oscar Rožal, trošku neskôr, keď som s ním hrával niektorých z jeho projektov, tak vždy ma do toho hodil a poď. No a to boli tie moje prvé skúsenosti také, že už akože profesionálnejšie. Ale rád sa do toho stále púšťam. To je nekonečno free jazz. To je proste nekonečno. To je možno jak, ako hrať futbal bez čiar. Alebo bez ihriska takého s čiarami nakresleného. No, no. Možno. No. To je... Lebo tie čiary sú tam, ale netreba ich mať, netreba ich vidno skôr. Ale tie čiary sú tam. Tie pravidlá tam nejaké určité musia byť. Na základe tých pravidlách sa vlastne ten pohyb uskutočňuje v tej muzike. Aj keď nie sú jasné úplne. Ja som ťa zaregistroval potom aj v kontexte ako solového hráča, čo mňa vtedy strašne potešilo, pretože to bol jeden z albumov, ktorý mi naozaj urobil radosť. Keď som sa preberal tým, že čo vyšlo, tak som počul, že, oho, že to je krásna hudba toto. A čo by ťa napadlo, keby si siahol teraz na klavír? No, trošku k tomu môžem niečo povedať ešte? Len maličko. Áno, samozrejme. Alebo v krátosti. Som v 14, keď som vlastne skončil základnú školu, tak trebalo ísť niekde na konzervatórium, alebo v mojom prípade. Tak som išiel študovať do Prahy na Jaroslava Ježka konzervatórium, kde som pobudol asi mesiac aj pol. Hej. Alebo dva. Maximálne, neviem, už si nepamätám, 14 rokov som mal. No a to si rýchlo absolvoval. Chodil som na teóriu a Gondolánov, Tondom Gondolánov syn, známy to veľký spevák, Filip Gondolán, mi bol spolužiak a sedeli sme vedľa seba v lavici na teórii a ja neviem, na dejinách hudby a na improvizácii. A mal ma učiť, alebo dostal som sa k tomu vtedy k profesorovi klavíru Ružičkovi, ale nie Karolovi, ale tam je ešte jeden Ružička, taký známy učiteľ a výborný pianista, ktorý keď ma v podstate vypočul hrať, tak zvolil takú cestu, že zavolal mojej maminke a povedal, že tak pani Krajňáková, viete, tu ja mám s tým čo robiť tak rok a čo potom tých ďalších 5 rokov? Tak iná možno, že už som vedel, že tak sa hovorí kerabie, že tam rýchlo odtiaľ to preč. Ale kde? No vtedy boli možnosti, otvoril sa svet, to bolo v 92. roku, otvoril sa svet a išiel som, ja som sa rozhodol, pretože som mal Budapešť aj blízko a poznal som tú hudobnú scénu, že jak to tam funguje. A mne sa to ľúbi aj dodnes, že jak oni vlastne narábajú s tým jazzom. Mali v tom ohromné skúsenosti už 60. rokov a tak ďalej. To je iná tradícia. Trošku iná tradícia. Tak ja som sa rozhodol ísť študovať do Budapešti na strednú odbornú umeleckú školu Erkela Ferenca, kde som študoval katedru jazzového piano, kde ma učil Rátoni Robert. A preto sa dostaneme k tomu solo piano, pretože Maďari obzvlášť na tej škole vyučovali tých pianistov a vôbec aj všetkých tých hráčov, pokiaľ bolo možné, vedieť hrať solovo. To bola celá tá pointa celej tej školy, že fakt sa naučiť hrať solovo. Solovo ovládať ten nástroj sám. Celý. Od A až po Z. Proste ho mať, dostať ho do rúk zjedený. A zjedený, jak sa hovorí. Treba ho akože spápať. Lenže jedna z najkomplikovanejších vôbec možností u klavíru je hrať solovo piano, pretože to je tam človek sám a jedno z druhého musí všetko obsluhovať, musí poznať hodne toho, veľa hodne tých, zase ten arzenál a tak ďalej. Klaviristiky, štylizácie, a neviem čo, všeličo možné, veľa toho. Čiže som tam študoval 6 rokov, kde sa zamierovali na to solo piano. Čiže ja som tu ten základ už nejaký v sebe mal.
s tým, že som skončil tú školu a ja som ďalej vždy študoval, aj dneska, keď študujem tú kompozíciu novú, akúkoľvek, alebo sa niečomu venujem, tak sa to snažím stále zahrať čo najlepšie, zvládnuť solovo, čiže solopia. A prišiel určitý čas, keď mi už ľudia hovorili, že malo by si niečo natočiť solové a solové, ale ja neviem čo. Lebo to, zase je toho to veľa. Strašné. Není sranda si z toho vlastne... Mal by si sa oženiť, ale s ktorou? To už bolo, vieš, lebo ja sa oženil 9 podobná otázka. A to je dobrá, to tiež dobrá odpoveď. To tiež bolo. To ti tiež povedali? A to mi tiež hovoria. No ale... medzi tým som dostal asi v 30 rokoch, mal som a tak 30 rokov, som dostal ponuku nahrať solo piano a urobiť tribút jednému takému veľkému a známému klaviristovi v Európe, ktorý celý život žil vonku na západe, hral tu v televíznych orchestrách ešte za komunizmu a tak ďalej, ktorý mal 10. výročie jeho smrti. Hej. A ten človek sa volal Ernest Olach, výborný to pianista, jeden z mojich favorite pianistov slovenských, ktorý napísal nejakú muziku v 60-tych, 70-tych rokoch, nejaké skíce, nejaké veci, ale niečo mal dopísané, niečo nebolo dopísané. Ja som sa dostal k tým materiálom, jeho syn Roman Olach, ktorý ma o to poprosil, že ešte by som do toho mal chuť, tak mi poslal materiály, ja som si naštudoval tie materiály a povedal som si, no, že tak také pocty zase v prvom rade pre mňa to bola podsta urobiť, že zvolili práve mňa vesmír, že to mám urobiť ja. Hej. Tak pre mňa podsta a nechcel som od toho odísť. Od podpísania zmluvy presne obehol rok, keď som to natočil. Ale dvakrát za ten čas som sa z toho aj zdal. Pretože to bola tak jednoduchá, alebo prostá, nádherná hudba, melodicky, možno povedať taká filmová hudba, alebo neviem, ten materiál, ktorý mi on poslal, to sú kompozície Ernesta Olacha. Aké to boli vlastne, čo tam bolo? Vieš, aké skice? Obrovská jednoduchosť. A dokonca sa, ja ešte, dokonca som nejaké nahrávky počul od neho, jak to on robil Ernest ešte, ja neviem. Že sa zachovalo niečo. Ale nemohol som zachovať niečo, pretože Ernest to hral absolútne virtuózne. Ale absolútne virtuózne, čo značilo že teraz, ja som to nechcel tak poňať a zase vlastne v podstate nejakým spôsobom zveladiť a zopakovať. Nie. A to robil ten problém, že prečo som to veľakrát aj zdal a rok som nad tým rozmýšľal, že ktorú cestu vlastne zvolím, jakým spôsobom sa do toho pustím. Jak budem nakladať s tým materiálom. Tých vecí bolo viac, ja som natočil asi 6, ale bolo ich asi 11. Ja som natočil iba 6, ktoré som zvolil. Áno, toto sú pre mňa vhodné a ja to natočím. Ale ja som zvolil inú cestu, pretože jak Ernest bol obrovský virtuóz a ja neviem, bravúrny klaverista, tak som zvolil tú cestu, že opak toho celého. Čiže som, celý album je strašne málo, vieš, ale veľká sila a hĺbka. Hej. Ja myslím, že to bol práve ten moment, ktorý aj mňa zaujal na tom, že vlastne tam nebolo takéto tá virtuózna stránka tak zdôraznená, ale že proste to je, že na prvé počutie, že sa ťa to dotkne. Že to je vlastne tiež... No, to je jedna z ciest. Áno. Ale tá cesta je ešte komplikovanejšia. Myslím, že je jedna z najkomplikovanejšia, pretože tam ide o prednes. Celý ten prednes o tie kontrasty, ktoré tá hudba v tom danom momente, potrebuje. Čiže výborný klavír, chodím natáčať väčšinou do Záprahu, do štúdia Svárov, kde je výborný klavír značky Petrov, milujem Petrovy, aj som bol vychovaný na Petrovu a milujem ten klavír. Je tam výborná atmosféra, má krásne čarovné farby, má
ten nástroj je taký, s ktorým viem ja v podstate tá duša moja komunikovať. Ty sa vždy tešíš, keď tam teším sa strašne na ten klavír. Vždy. A ja som tam už predtým natáčal nejaké iné albumy jazzové a tak ďalej. Tak som sa rozhodol ísť tam to natočiť. Nakoniec som to nejak natočil, hej? Aj keď som mal taký, keď som sa aj tak obával strašne toho, že čo som vlastne vytvoril za tie 3 dni, lebo mal som málo dní na to. A jak som sa vracal domov cez Bratislavu, tak som sa stavil u kolegu a môjho priateľa Rada Tarišku, ktorý ma čakal a už vedel o tom, že už 4. rok sa niečo plánovalo a že už konečne Ondrej niečo urobil a že čo si urobil, sa ma spýtal. Že, tak som mu to tak v aute pustil v noci, mm-hmm, pred činžákom a on si to vypočul. A nič mi nepovedal. A hovorím, ale niečo mi povedz. A on mi hovorí, že toto, brácho, je hodne top. No. Tak ja som sa tak sklidnil. Hovorím, tak asi to bude asi to bude trošku zaujímavé. Nakoniec potom som to poslal ako demo nahrávku synovi tomu Ernesta Olaha, Romanovi. Áno. A ten sa mi tiež nejak neozýval, lebo bol na cestách v Nemecku, takže ja som už prikázal o nervy. Nemal som spätnú väzbu 2 týždne. A po 2 týždňoch mi napísal takú SMS-ku, že som z toho fascinovaný z celého toho vašeho umeleckého diela, celého toho CDčka, že vlastne v takom tak mladý, v takom mladom a mať takú veľmi silnú silne vypestovanú tú umeleckú dušu. Čiže sa mu to páčilo sa mu moc to. Páčilo, myslím, že ten album mal aj také pekné dobrú kritiku po celom svete. Ale môžem niečo zahrať s neho, keď by si chcel. To by bolo fantastické. To bude trošku hlbšia vec, ale skúsim to skrátiť možno. Thank you.
Takže to je skladba Ernesta Ováha, ktorá je taká lirická, krásna, taká. Každý si môže vybrať a povedať si o tom, čo chce. Ja niekedy hovorím, že mám v hlave malého poslucháča, ty ho nepočuješ, že on strašne hlasno tlieska. A je to nádherná hudba, ktorá vyžaduje strašne veľkú koncentráciu. Ako môže hudobník dospieť do toho, že vlastne získa tú koncentráciu? Tak ja si myslím, že dôležité je veľmi naučiť sa, počúvať sám seba, zase sa k tomu vraciam, lebo tam je tá koncentrácia, ktorú musíš venovať sám sebe, pretože človek je, tá kritika na samého seba je v podstate pre umelca, dobre vieme, čím trpia tí umelci väčšina, že nikto si nechce povedať, robím to zle. Hej, alebo nerobím to správne. Hej. To ťažké pripustiť. Ťažké pripustiť, ano. No. Ale tá koncentrácia na to, že dokázať sa počúvať sám seba v danom momente v realite. A to znamená nielen pri hraní už kompozícií, ale hlavne pri tom cvičení, ja neviem, bežných stupnic, je to veľmi dôležité. Čiže tam sa to už začína. Tam už tá koncentrácia sa samozrejme. A to sa nabalujú hodne veľa vecí okolo toho. Strašne veľa vecí, ktoré majú s tým spojitosť. A sú prepletené s tú problematiku. Ale koncentrácia je napojenie sa. Oskar Roža vždy hovoril, treba sa napojiť a vypnúť vtedy, keď nám je umožnené. Netreba to preseknúť. Lebo, hej, lebo tam je tá vlna, alebo ten nejaký púls, alebo nejaký impuls je daný a ty ho len prenášaš, využíváš, alebo dávaš ďalej. Hej, ako posol, posúvaš ďalej. Čiže to napojenie je dôležité. Ale napojenie v tej koncentrácii. Tá koncentrácia má strašne veľa vecí. Ale ja si myslím, že to cvičenie samé o sebe, keď človek dokáže správne cvičiť a naučiť sa dobre cvičiť. Čo je najťažšie, čo si myslím pre umelca. Pretože, ja neviem, nechcem povedať percentuálne, že koľky ako cvičia a koľky ako zle cvičia. Ale kde si sa ty naučil cvičiť, ako si sa naučil? No, to sú veci, že už tá hudobná škola, keď tam máš dobré učiteľa, jak som mal ja napríklad, vo vážnej hudbe, tak ten musí dávať na to veľký dôraz a veľký pozor, lebo musí, on ako kontrolér toho celého priebe, on musí byť obrovský kontrolér, musí dávať veľký pozor na všetko, čo sa tam deje okolo toho. Ale ako kontrolér, jeho povinnosť učiteľa, hlavne pre malé deti a deti, je naučiť tie deti správne cvičiť doma. Alebo kdekoľvek, keď budú cvičiť. Keď z tej hodiny vypadnú. Hej? Bože, máme fajrond, už sa tešili sme sa všetci po... No. A už sme sa, utekali sme sa hrať ako deti. No, potom sme museli pri ten klavír si aj tak sadnúť. Mm-hmm. A cvičiť správne. Čiže naučiť sa, toto je to, že je to vec vždy toho kontrolera nad sebou. Vždy treba mať nejakého človeka, ktorý tomu rozumie a ktorý vie, čo chce s tým študentom. Urobiť. A neustále kontrolovať. Preto hovorím ten kontroler neustále. A už toto si sa naučil cvičiť, takže naučíme sa ďalšie a tak ďalej. Ja to robím teraz s môjim malým Ondrejom a tomu sa nejak nechce. Ani mi nerozumel, že aj tak toto je to cvičenie, keď som mu to ukázal, tak to sa mi táto nechce robiť. No ale ešte malý, mal 8 rokov. Ale... A je strašne veľa tých rušivých vplyvov, ktoré vlastne ťa rušia v koncentrácii, ktoré ti bránia. Áno, tak to určite áno, ale... Ako sa proti ním brániš ty?
Netreba si ich všímať. Treba to celé ignorovať a nereagovať na to. Snažiť sa, naučiť sa to, nereagovať na tieto všetké vplyvy, ktoré nás, alebo aj vôbec umelcov, križujú im tam tie cesty. No, narušujú. Alebo narušujú. Alebo, jediná možnosť. Niekto to zvolí tou cestou, že pôjde si kúpi na vidieku dom a bude tam pracovať nad muzikou, čo je tiež fajné, a potom niekto, no, to záleží, aké sú možnosti. Z môjho pohľadu je to proste vyhýbať sa tomu celému. Vyhýbať sa a nereagovať. Strašne ťažké asi dojsť do toho štádia, že by sa začali tomu vyhýbať, pretože všetko ťa vťahuje určitým spôsobom. A tá koncentrácia má ešte jednu takú možno zákernosť, že niekedy ťa môže vyčerpať. Áno. Koncentrácia vyčerpa. Jak cvičením, tak aj na koncerte, keď každá skladba vyžaduje si určitý typ koncentrácie. Čiže ten umelec už musí dopredu odhadnúť a vie, aký typ koncentrácie alebo koľko tej energie do tej skladby alebo ako Áno. venuje, aby sa nevyčerpal, aby neprišiel všetky tie sily. Lebo sila je vec koncentrácie, pretože keď je človek hodne unavený alebo vyčerpaný a má hrať ktorá vyžaduje totálnu koncentrácie je namáhavé, náročné pre toho umelca. Čiže vždy si treba vybrať aj v tom programe, že kedy to s tou skladbou zaradiť napríklad a tak ďalej. Vždy, každý materiál vyžaduje svoje niečo od toho umelca. Ale správne by mal umelec vedieť, sa naučiť uvažovať, že v tejto skladbe nevydám až... Rozložiť si áno, sily. Rozložiť si tie sily, ktoré tam pod... Koncentrácia sama o sebe vyžaduje obrovskú silu človeka. A hovoril si niekedy o týchto veciach aj so svojimi učiteľmi alebo viacej už je to tak... skúsenosť, ktorú máš odpozorovanú v živote. Či si sa tým aj zaoberal racionálne? Samozrejme, je to aj z praxe, pretože ja som hudobník v teréne, čiže neustále v podstate som v teréne. Ale bolo obdobie, keď som učil na škole v Nitre, kde som robil workshopy jazzové, také, že pre 15-20 študentov vekovom rozpätí od, ja neviem, 8 rokov po hore, neviem, hej, nebudem konkretizovať, ale učil som ten systém, že vždy, aj pri cvičení je stupnic, tá koncentrácia. Učil som to, venovali sme to, konzultujeme to doteraz s kolegovcami, s muzikantami, ja neviem, s pedagógami tejto problematiky. Ako to vyzerá v praxi, vieš, keď cvičíš stupnicu napríklad? Takže tak koncentrovanie. No koncentrovanie, cvičí stupnicu, tak je rozdielujú proste, čo cvičiť teraz? Keď sa k nej vráciam po tej stupnice po 3 mesiacoch a necvičil som, alebo po 3 rokoch som nevidel stupnice, lebo nebolo v podstate k tomu nejak veľa času, že by som teraz cvičil. Tak tá koncentrácia, tá stupnica vyžaduje zase naspäť ten istý prístup, ako dieťa, keby si začal od začiatku pracovať s tou stupnicou. Si ho vlastne učíš od začiatku, znovu, celú. Čiže sa ju učiť hrať a celý ten systém, čo to vyžaduje? Dneska ešte možno, že ja som sa niekde dopočul, že moderná pedagogika hudobná hovorí, že treba sa tú stupnicu čo najrychlejšie rýchlo naučiť a ono potom pomaly pôjde. Hej, rozumieš? No, pomaly časom. Že na niektorých školách niekde vo svete tak učia ten systém, neviem. Ja by som to radšej neskúšal, lebo však to je v podstate trošku iný pohyb, alebo iná práca, prístup. Ale vieme, že stupne sú treba cvičiť pomaly a v tom získavaš tú koncentráciu, keď vieš tú stupnicu cvičiť vlastne pomaly.
tomto tempe, ja neviem, budeš cvičiť stupnice denne, ja neviem, 3 hodiny a vydržíš tieto záležitosti, tak si už si vlastne pestuješ a narábaš s koncentráciou. Že každý to musí byť rovnomerný a milión vecí, ktoré sú tu v tom. A ty v koncentrovanie to riešiš, ty to neustále riešiš. Že nastavuješ tie procesy stále. Hej. Čiže v týchto hlavne ja neviem, technických a ja neviem, akýchkoľvek cvičeniach, stupniciach, rozkladoch a všetko, čo k tomu patrí, tam sa to celé pestuje. A stalo sa ti niekedy, že si sa aj vyčerpal viac, než si chcel na koncerte? Áno, to sa mi stáva často, záleží čo ako a kde a prečo. Ale stáva sa to, samozrejme, však človek je vyčerpaný, lebo niekedy má tých koncertov viacej. Stane sa, že jeden deň hrám jeden projekt, druhý hrám úplne inú muziku, no. S iným. Tretí deň možno, že zaskakujem niekde. Čiže ten celý ten pohyb je ako náročný, ale aj muzikantsky sa vedieť okamžite vsunúť do toho projektu a vedieť, o čo ide a tak ďalej. To je vždy veľa informácií, ktoré treba strebať, ten arzenál nejaký, a potom to vedieť nejak používať. Samozrejme to, že tam patrí potom tá vyčerpanosť k tomu a všetko ostatné. Stane sa, stalo sa veľakrát, ale ešte sa mi nestalo, že by som prestal hrať, alebo že by som nevládal. Že by si sa zrútil po koncerte. Nie. Práve, že niekedy som mal aj také stavy, že fakt som už nevládal hrať z únavy. A dokázal som to bez problémov potom, keď bolo treba hrať ďalej. Áno. A bolo tak. Treba. A to bolo treba hrať naplno. Prepol som to v podstate nejak, neviem akým spôsobom, ale preplo sa a dal som to celé. To sú záhadné veci. Veľmi zaujímavé, že už to telo nevládze, že tá myseľ, už tá koncentrácia je nulová, to vyzerá byť, ale keď človek, ak sa hovorí, poprosí, príde tá energia, dajú nám možnosť a my to vieme. Dokonca som odohral ešte hodinu koncert, teraz neviem, pred 2 mesiacmi z Banskej Štiavnici so spevačkou Eliou Kačijovou, kde už tá Elia sa na mňa tak pozerala, že ja už ťa posledné kolo ľutujem. No a ja som to posledné kolo hral asi najlepšie. No takže keď to trebalo potlačiť, tak som potlačil. A po tom koncerte vlastne som sa bál, že budem úplne vyčerpaný. Neprišlo to. Práve, že všetko došlo, to odišlo a krásne tá výmena celé tej energie nastala a ja som bol úplne v pohode. Toto mi veľmi pripomína tú príhodu s Collinským koncertom Keitha Jarretta. Vieš ten v krátkosti, že vlastne tam mal pripravený zlý klavír, ktorý nebol koncertný. Sála bola vypredaná, on bol chorý. On bol unavený, po niekoľko dňom cestovaní bolelo chrbát, autom došiel unavený ako pes. A teraz čo? A on ten koncert odohral. Mám musel dať, a to je jeden z najlepších koncertov sveta. Áno. No. Čiže funguje to. Aj bez toho, že človek sa cíti možno. Akože netreba to pretláčať možno. Nemali by sme, nevieme. Ešte som nemal takú skúsenosť, že by som musel prestať hrať a ísť si láhnuť. Alebo si vziať tabletku.
Takže našim hosťom v dnešných introspektívach bol Ondrej Krajňák. Ondrejko, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem ti za to, že si sa podielil s nami s krásnou hudbou a s tým, ako ju ty prežívaš, s tým, ako ju ty vnímaš a to, čo vlastne v sebe nosíš, keď ideš na koncert. A želáme ti všetci, nech sa ti dobre darí a nech ešte dlho takto hráš a nech sa ti darí vo všetkých tých projektoch so Zuzanou Lapčíkovou, s Idou Kelarovou, s Oto Hejnič Triom a so všetkými ďalšími projektami. Veľa krásnej hudby. A vám dovidenia.